Dobrý deň. Moc. Droga, ktorá môže zničiť nielen jednotlivca, ale aj spoločnosť. Toto je príbeh o tom, ako moc dokáže deformovať charakter človeka. Vítam vás v dnešnom videu, kde preskúmame dielo Ladislava Mňačka, ktoré je rovnako aktuálne dnes, ako bolo aj v čase jeho vydania. Ladislav Mňačko. Prozaik, básnik a dramatik, ktorý zažil vojnu, totalitu aj exil. Narodil sa na Morave, no svoj život spojil so Slovenskom. Bol partizánom, novinárom a neskôr kritikom režimu. Jeho životná cesta bola plná dramatických zvratov a presne také sú aj jeho knihy. V roku 1968 Mňačko vydáva román Ako chutí moc. Je to drsný pohľad do zákulisia totalitnej politiky. 60. roky boli obdobím politického uvoľnenia a tak sa autorovi podarilo porušiť prísne pravidlá socialistického realizmu. Román bol napriek tomu zakázaný a stal sa symbolom odporu voči totalite. No a o čom je dielo? Dej sa odohráva počas 3 dní, kedy sledujeme pompezný štátny pohreb vysoko postaveného funkcionára. Frank, fotograf a rozprávač príbehu, odkrýva jeho život od ideálov cez mocenské zneužitia až po zničené vzťahy. Mŕtvý štátnik je symbolom toho, ako moc mení človeka. Od charizmatického lídra k paranoidnému a osamelému tyranovi. Poďme na postavy a ich príbeh. Frank, ktorý celý život sledoval svojho priateľa a dokumentoval jeho vzostup aj pád. Mŕtvý, politik, ktorého meno nikdy nepoznáme, ale jeho osud je varovaním pre všetkých. Galovič, šéf bezpečnosti, chladný vykonávateľ moci, ktorý zničí mŕtvého. Margita a Jutka, ženy, ktoré ukazujú ľudskú stránku mocenských hier. No a čo myšlienky diela? Román hovorí o zničujúcom vplyve moci. Prirovnávajú k droge s deštruktívnou silou, ktorá človeka postupne zmení. Mňačko ukazuje, že totalitné praktiky sa nezmenili, menia sa iba masky. Táto nadčasová téma je rovnako aktuálna i dnes. Prečo by si mal dielo prečítať dnes? Ako chutí moc je varovným signálom. Učí nás rozpoznať nebezpečenstvo moci a manipulácie. Čítanie tohto diela je ako pohľad do zrkadla. Ukazuje, kam nás môže viesť túžba po moci. Tak ako Frank odhaľoval pravdu cez svoj fotoaparát, aj my môžeme vidieť paralely s dnešným svetom. Čo si myslíte vy? Je moc naozaj taká deštruktívna, alebo záleží na tom, kto ju má? Napíšte nám do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho zdieľať a prihlásiť sa na odber.